Nikdy neverte niekomu, kto vám dá niečo zadarmo, pretože už za to platíte. A poviem vám, ako to funguje. Vedeli ste, aký je najstarší zákon v ľudskej psychológii? Nie. Je to reciprocita. Reciprocita. Dajte niekomu čokoľvek zadarmo a ten človek bude cítiť potrebu vám to nejakým spôsobom oplatiť. Takže ak vám dajú darček, peniaze, grán alebo úsmev do kamery, nie je to skutočná láskavosť, ale je to záloha na vašu lojalitu. A trik je v tom, že na hodnote nezáleží. Váš mozog si totižto nekalkuluje budúcu cenu takejto akcie, ale zaznamenáva gesto. A v momente, ako je tá značka alebo to gesto zarité, bude si pamätať už len to, čo bolo pre neho alebo pre ňu urobené. A v budúcnosti bude toho človeka obhajovať, bude ho chrániť, bude ho voliť a v niektorých prípadoch bude aj ospravedlňovať jeho hriechy, pretože odmietnutie by sa cítilo ako zrada. A takto sa táto hra hrá nie silou, ale s takýmito láskavosťami. Moc sa nebuduje na zákonoch alebo na nejakých prejavoch pred kamerami, ale moc sa buduje na dlhoch. Na takýchto dlhoch je postavený, o ktorých ani neviete, že ich máte, rovnako ako politike. Nič nie je zadarmo. V momente, ak príjmete, akceptujete, už ste kúpení.